Keď sa povie súbor Úsmev a hlavne v Hodružskej doline, tak samozrejme každý vie a už vyše 50 rokov vie, čo to znamená súbor, detský folklórny súbor. A ja som veľmi rád, že práve po 50 rokov môžem pred kamerou privítať dve dámy, vlastne zakladateľky alebo spoluzakladateľky, ak to tak môžem povedať, a pani Uramovú a pani Špilmanovú. Tak vítajte u nás. No a teda ja viem, pani Uramová, že vy ste v podstate tá úplne prvá, ktorá prišla s tým, že niečo takéto treba spraviť, a bolo to ešte vlastne minulom storočí, minulom tisícročí, 60. rokoch. Čo vám to vtedy napadlo? No takto, ja som vlastne viedla tanečný krúžok pri základnej škole. A ten, to tam bolo ohraničené možnosťou obliekať tie deti. Nacvičiť sa nacvičilo, ale rodičia museli všetko platiť. Bolo to obmedzené na nápady, na realizáciu týchto programov. Tak závodný klub nás vyzval, že či by sme nerobili prácu pri práci s deťmi v závodnom klube, aj Úsmev. No takto. Mm-hmm. Ešte nebol Úsmev, len ten tanečný krúžok prešiel pred závodný klub. A potom sme mu už dávali, to ďalej existovalo, takže sme dávali meno, založili sme ten súbor a hľadali s deťmi meno. Že meno. Mm-hmm. No a ja som síce povedal v 60. rokoch, ale viete presne, kedy teda, no už má vyše 50 rokov, takže no, to bolo... Prvé stretnutie bolo 25.10.1966. To je vlastne meškáme ten jeden rok organizácie. Čiže už vlastne bude mať 51, áno, 51 rokov sme v týchto dňoch a mesiacoch. Uh-huh. Takže v podstate, ak som tomu dobre rozumel, nejaký krúžok tu bol, ale bolo to také neorganizované, hej? Áno, bol pri základnej škole. Uh-huh. Už normálne sa zúčastňoval aj súťaži a tak ďalej. To sme chodili, reprezentovali základnú školu. No ale potom, keď prešiel pod závodný klub, nič tomu nevadilo, tak to boli deti zo základnej školy. Tie isté deti vlastne prešli. Až na to, že boli z dvoch základných škôl, vtedy z Hodružskej a z Dolnohámorskej, lebo boli dve školy. A potom vlastne ten súbor, to bol, hovoríme o závodnom klube Sandrik? Pod Sandrikom to vlastne fungovalo? Závodný klub ROH Sandrik to bol. Takže v podstate vás oslovili a vy ste začali toto, nazvime to, pretransformovávať do nejakého iného súboru. No, hej? Vlastne to bol potom už len ten súbor Úsmev, okrem iného práca s deťmi, a v tom bola aj súbor Úsmev. Uh-huh. Ako ste teda, hovorili ste, že ste našli nakoniec s deťmi ten názov, ako ste ho našli a prečo Úsmev? No lebo Úsmev, keď sa človek usmeje, tak je krajší, milší, príjemnejší, ale takže, no máme potom aj motto. Úsmev pre dieťa, úsmev pre krásny deň, úsmev pre mamu i ocka, úsmev pre každého. Mm-hmm. Veď úsmev krásli človeka. Autorka pani Uramová. Aha, to sú vaše slova, to nie je citát nejakého... Ja už som čakal, nie že to... Nie ničoho, to ma niekedy napadlo. A už keď sme pri tom, ja viem, že úsmev mal alebo má dokonca svoju vlastnú hymnu. Áno. A to je... To je? Aká pesnička? Teda skúste aspoň názov, alebo skúste zanúotiť obidve. No, je to na nápev piesne Nestiskaj mi šuhaj rúčku. No a slova som stvorila, ja ani neviem ako, ale sú. Aha, čiže? Máme ju aj v kronike zapísanú. Mhm. Takže my si pustíme v tejto chvíli, už to znie pre divákov z archívu túto znelku. Dobre, a posuneme sa ďalej. Akú úlohu zohrala pani Špilmanová? Ako ste na ňu prišli? No vy ste rodina, treba povedať. No. My sme klo 30. Áno. Tak. Pani Uramová išla s dcérou do Bystrice na prehliadku a nemal kto dávať pozor na deti, tak som sa takto dostala do súboru. Aha, čiže... A 28 rokov to trvalo, kým som potom z rodinných dôvodov už nemohla chodiť. Ale nám bolo dobre. Vždy takže nám bolo dobre. Takto náhodou v podstate? Áno, tak náhodou, že... Priplichtili, ako sa hovorí, nechtiac na chvíľku a už ste tam zostali skoro 30 rokov. No ale viete, keď sme boli ešte mladšie, tak sme hrávali divadlá, čiže v tom závodnom klube sme pracovali. Obidve, hej? Áno. Čiže preto ste mali blízko a preto ste vy oslovili pani Špilmanu. Vlastne
dospelosti spolupracovali v závodnom klube, v kultúre, stále v kultúre. No a ja a trošku aj v športe, ale to bolo len tak okrajovo. Už potom toto pohltilo takmer voľný čas. Hej, no súbor sa teda rozbehol v 60. rokoch. Koľko vtedy mal súbor členov? Myslím tých detských samozrejme. A bol to vždy takýto detský súbor? Áno, bol to detský súbor. Zakladajúci počet členov bolo 18. Takže to bola... To bolo... Vlastne vtedy mala moja dcéra 8 rokov. A jej spolužiačky z vyššej triedy, aj o rok nižšie, to boli tie deti. Nielen spolužiačky, aj chlapci. Uh-huh. No a potom deti pribúdalo a ich bolo vždy okolo 50. Uh-huh. Takže sme... A robili ste teda aj nejaký konkurs, alebo teda odkiaľ ste, či sa sami tie deti vlastne prihlásili? No ono sa prihlásilo takto. Na začiatku školského roku trošku sa rozbehli v škole, potom sme vyhlásili, že sa môžu do súboru prihlásiť. Uh-huh. A prijímali sme deti len začiatkom toho školského roku, už v priebehu roku ani veľmi nie, lebo ich bolo dosť a to pendlovanie, raz prídem, raz neprídem, nie, my sme mali zásady. Uh-huh. Nevymeškávať, len z vážnych dôvodov, lebo potom to dieťa sa muselo doučovať to, čo tie deti ostatné už vedeli. Brzdilo takže, vlastne tých ostatných. Takže my sme to tak, ale deti tam chodili rady. Veľa sa muselo vystupovať, už potom neskôr veľmi veľa sa vystupovalo, takže deti bývali aj unavené z vystupovania, aj my. Aj my. A aké bolo rozpetie teda tých detí, myslím vekové rozpetie, že brali ste od úplného malička, ja neviem, štvoročné, alebo bola tam nejaká hranica? Nie, to boli takí druháci. Druháci, tretiaci. Väčšinou druháci, ale prváci. A po deviatý ročník. Aha. Potom vždy sa na konci školského roku obyčajne išlo na výlet niekde a tam sa rozlúčilo s tými, čo odchádzali z 9. ročníka, čo išli ďalej do škola, lebo už, no. A tie deti si to tak vedeli vážiť. Ja som mala na starosti skôr to hovorené slovo v súbore. Dbali sme, aby sa deti naučili pekne rozprávať, aby sa naučili naspamäť. Nie z papiera, aby rozprávali pomaly, aby to aj starší rozumeli. Mm-hmm. No a to bola taká hlavná moja úloha. Čiže ste si to, pochopil som, podelili, áno? Pani Uramová, no, pani Uramová, tá choreografiu a potom už za tým... Medzi tým slovo, hej, nejaké básničky alebo... Áno, to všetko to ona pekne spravila. Celý program. Scénar sa musel urobiť, podľa toho vyšlo. Minutáž sme museli sledovať, lebo ten program nemohol trvať do nekonečna, len proste jednoducho museli sme obsledovať minutáž. Stalo, no, to potom neskôr povieme, že stalo sa nám, že sme boli v televízii. Zahlásila som, že tanec má 5 minút. Tanec mal 7 minút a my sme to tam museli upraviť. Mohlo to byť len tých 7 minút. No vlastne tých 5 minút. Áno. Takže to jednoducho muselo byť presne. Takže tak to bolo. Dobre, tak najprv jedna, potom druhá. Odkiaľ ste čerpali námety a podklady? No dnes je to oveľa jednoduchšie. Máme internet, stačí na to kliknúť tam a máte koľko chcete. Aj pesničiek, aj samozrejme hovoreného slova, aj choreografii môžete odkúkávať. Ale pre 30., 40., 50. rokmi, odkiaľ ste čerpali? No tak, museli to byť vlastné nápady. O tom potom, lebo nie len folklór sme potom tancovali. Folklór sme sa museli doučovať, veľa študovať, naštudovávať tie jednotlivé kraje. My sme napríklad nemohli tancovať Mijavu, Trenčín alebo čosi, lebo to bolo viazané aj na kroje, aj na tie, naštudovať tie regióny jednotlivé. To nešlo. Takže zamerali sme sa hlavne na Horehron, Pohronie a Východ. No to som sa chcel spýtať, že vlastne či ste tento kraj a túto obec v podstate, ale tu až také zázemie folklór nemal, tak preto odkiaľ ste čerpali. Ale to je jeden veľmi dobrý program, tie hodrusko-hámorské prekáračky. A to je autor pani Uramová.
Aha. Čiže to neexistovalo. Tu má vôbec, Hodrušan má nejaký folklor? Nemá takto, žiadny, hej? Tu sa dá povedať, že tu boli tance pánske. Jednoducho valčík, mazurka, polka. To, čo sa bežne tancujú, tie polonézy a takéto. Áno, no tie polonézy to bolo ešte predtým, ale takéto, už tieto modernejšie, ja som hovorila s tými staršími ľuďmi. No tak len toto bolo. Bola som v múzeách, bola som na pani v múzeu, v Banskej Štiavnici. Toto bolo také hluché, ale toto sme spravili. No a my sme potom spravili hodrusko-hámorské prekáračky. Teda deti s hámrou sa stretli s hodruskými, no a tie prekáračky boli a nakoniec tancovali. Tieto tance. No treba pre divákov a pre hlavne kvázi cudzincov povedať, že toto boli voľakedy dve obce, Banská Hodruša a Dolné Hámre. Oni sa teda v 71. spojili a v podstate vždy tam boli nejaké kvázi trenice, hej? Takže vy ste to asi zapracovali práve do tej choreografie detskej. No a čo sa týka, pani Špilmanová, hovoreného slova, ste povedali, že to ste vy tam potom v podstate tam vyplňali takéto niečo, odkiaľ ste, čo ste tam vy... To scenáru robila pani Uramová. Ja som sa len s balastom na to, aby sa to tí deti naučili, aby to pekne vedeli prednášať. Aha, čiže vy ste boli taká pomocníčka, nacvičovateľka, hej? Áno. Ale scenáristka, dramaturgyňa bola práve pani Uramová. Bavilo nás to. No, napríklad nefolklór sme začali tancovať. Tancovalo sa aj predtým, ale nútene sme museli začať, lebo na súťažiach vymysleli jeden čas, že to môže byť folklór len z tej oblasti, v ktorej žijeme. Pochádza ten súbor, ale čože my tu máme len toto, to prvýkrát, keď to tancovali, tak to na prvé miesto neprijali. To jednoducho bolo na druhom mieste, hoci to bolo pôvodné, čo tu sa tancovalo. No tak, čo urobíme? Tak ideme aj na túto, a sú na nefolklór, a s tým sme sa zúčastňovali aj súťaži a musím povedať, že s tým sme vždy obsadzovali prvé miesto. Takže sme... No, už keď sme teda načali túto časť vašej histórie, teda súťaže, tak skúste, aspoň samozrejme tie najvýraznejšie, pretože viem, že súbor v podstate, kade chodil, tade vyhrával, tak skúste aspoň to najvýraznejšie, na čo ste najviac hrdé obidve za to vaše obdobie, kedy ste tam pôsobili teda. No tak hrdé sme. Hrdé sme prakticky... Na deti, ktoré boli skvelé, no mali sme, lebo my sme ich okrem tanca a spievania a spevu učili aj trošku spoločenskej výchovy, trošku chovania. Oni mali vystupovanie veľmi dobré, my sme s tým boli povestní, že teda sú takíto výborní. No a výrazné, čo bol mačací ples, prvé miesto. Dokonca mali na celoslovenskú prehliadku, tam zohrali také nepekné veci, je to aj zachytené v kronike. Nevedela to prežiť nejaká pani zo Žiliny, ona bola profesionálka. My sme boli len ochotníci, že my postupujeme. A dva týždne predtým, ako sme mali odísť na celoslovenskú súťaž, nám oznámili, že nejdeme. Tak my sme to riešili tvrdo. My sme tej pani predsedníčke poroty tam napísali, že sa k nám zachovali nepekne. No a nakoniec ja som pozvánku dostala, že mám tam prísť, by sa boli ospravedlnili ako porota, ale ja som tam nešla. Nešla som ani ja. No to bolo nepekné. Potom sme mali čo? Strigy. Ale potom... Deti roku 2000. Televízii. Spomínali ste televízie. To bolo tiež veľmi úspešné. A to všetko bolo podmienené ale hudbou dobrou. A to mi dodával môj syn. Nebola by dobrá táto skladba na tanec. No samozrejme, že výborná hudba, tak čo? No to sme chodili teraz do Žiliny, do... kde sme v tých kúpeloch, ja tam si ty nebola. Kremnici sa bola. Brusne, Podbrezovej a tak to boli tie krajské súťaže. No a stadiel sa potom... A to ste všetko vyhrávali, hej? Prvé, druhé miesta? No, áno, tak... vyhrávalo sa, bolo to... Bolo to také, no. Takže žali sme pochvalu aj za vystupovanie detí, že oni ako spoločenské slušne sa chovali.
Boli dobré. No tak mali sme ich rady, oni, asi aj, na, aj oni nás, no takže no, keď sa stretávame, tak je to také milé stretnutie. Aha, aha. No niekoľkokrát ste už tu spomenuli aj niekoľkonásobnú návštevu televízií, bola kedy teda, bola len jedna, teda Československá televízia, takže to bola udalosť, keď mala o vás záujem jedna jediná televízia, no, ktorá vysielala vlastne pre 15 miliónov ľudí v Československu. Takže ako ste sa tam dostali, alebo natáčali, ako oni na vás prišli? Do Lastovičky natáčali. Áno, treba natáčali, zase poviem, že to je pionierská Lastovička relácia pred 30. rokov. Natáčali na javisku v závodnom klube, ale tam ich rušil podnik. Však boli dve zmeny, to ich rušilo, potom sa natáčalo raz v Hodruši na javisku. V Žiari, potom v Žiari. Návšteva v klube, to sme reprezentovali okres. Tam. No ale to oni vás niekde videli a ako na vás prišla Československá televízia v podstate? Oni nás okres doporučil. Aha. Vždy nás, keď by sa niečo dialo významnejšie v Žiari nad Hronom, tak my sme tam dostali pozvánku účinkovať. A raz sme bolo novoročné stretnutie pionierov, tak bolo. Nebolo to nič závané, bolo to pekné stretnutie detí. No a tam sme my vystupovali a bolo také, že my sme v priebehu celého toho programu vystupovali my s tancami. Na to sme zložali úžasnú pochvalu. No potešilo nás to, hoci my sme neboli učitelia, ale vedúci odboru školstva a boli sme zaregistrovaní ozaj ako dobrí. No dobre nám to padlo, keď nás pochválili. Dobré slovo, dobre padne. Tak určite. No, takže. Čiže cez týchto vás vlastne odporúčili a preto ste potom chodili do tých televízií. Áno, oni chodili sem. V televízii sme boli len raz, aha, je, keď tak nás do Mlynskej doliny pozvali. Ako štúdiu, hej? A inak oni chodili sem. To sme práve boli s tými deti roku 2007, s tým tancom. To sa im hodilo do programu, lebo bola beseda o budúcnosti. Tak tematicky si vás zavolali. Tematicky, ako tak, a toto bolo. No a tam sme práve prekročili ten limit. Nie 5 minút, ale 7 malo byť a tam sme to museli upraviť. Narýchlo a zvládli a ste to aj deti. Zase získali pochvalu tie deti, lebo sa s nimi dalo pracovať. Oni poslúchali režisérov, oni proste to bolo, boli ešte zvyknutí. Ešte tam bol na besede vtedy Fedor Gál a naše deti robili krovie na takých kockách, tam sedeli, pozadí, tvárili sa, áno. Žuvačku nesmeli žuvať a tak ďalej, museli sa teda chovať. Dobre, ale no, zorní pionieri vtedy, no, vtedy to bolo. No, aj. Dobre. Koľko rokov ste v podstate viedli tento súbor? Lebo dostávame sa k tomu vlastne k súčasnosti, že už ho nevediete. Tak koľko to bolo a kedy ste prestali v podstate? No, no prestali sme, keď bolo 35. výročie, boli také podmienky. Bolo to také obdobie, že nemali sme zrazu kde nacvičovať, športový dom bol rozbitý, malo tam byť fit centrum a čo ja viem, čo takéto nápady choré z toho boli. Potom sme nacvičovali v pohostinstve, o každú stuštičku sme sa museli prosiť, nešlo to. Potom nám urobili dobrí ľudia zbierku, začínala to pani Želmíra Kováčová. Tak tá začala tou zbierkou a pokračovali deti, z toho sme potom žili. No ale aj to malo svoj koniec, bo išlo tie priestory, jednoducho nemali sme kde. No a keď na miesto toho poďakovania dostávate sa do takýchto nepríjemných situácií, tak to prestáva baviť. Bola taká doba, že museli sme skončiť, o tom ďalej hovoriť nechcem, bolo to dobre, nedobre. No bola tam nejaká prestávka, kvázi ste skončili aj súbor Úsmev, vlastne tam bolo to výročie, diváci v tejto chvíli pozerajú záznam teda z tých, pre tých 15 rokov, z toho 35. výročia súboru Úsmev. No a bola tam nejaká trojročná prestávka? No tak boli tie dva školské roky prakticky prestávka. Potom si požičala tú nahrávku pani Ľuba Holubová a povedala, ja to budem robiť. Aha. No tak ona, áno, ešte potom som to tak nezáväzne tých 5 rokov ešte trošku ťahala.
s nimi poradila, keď bolo treba. No. A už potom, už oni sa to chytili a nacvičili ďalej. No, tá pani Holubová, treba zase povedať, a pani Cimermanová, tak to sú súčasné vlastne vedúce terajšieho Úsmevu v podstate. A bola, tam ešte bola Aťka Zacharovská tu tiež, no ale tá predčasom nejako nemala čas na to, ona je učiteľka, ale bola veľmi dobrá, už tak mali ju deti rady, ale nemohla to ďalej robiť, takže potom sa prihlásila Táňa, bývalá členka súboru Úsmev, súboru Sandričan. No takže teraz to robia oni. No ako to vyzerá, dostali sme sa vlastne späť k tomu 50. respektíve už po ľahky 51. výročiu. Ako sa už na to pozeráte, myslím na ten Úsmev už len zvonku? Teší vás to, že to vlastne pokračuje? No teší nás, že to pokračuje. A to ostatné musia to hodnotia už ľudia. Je to záslužná práca, pretože sa venuje zase kolektívu detí a ušlachtilo, trávia svoj voľný čas, dá sa povedať. A ten folklór nakoniec teraz letí, zem spieva. Áno. No ja som chodila 28 rokov, ako som hovorila, musela som z rodinných dôvodov ja skončiť. Nedalo sa mi už chodiť potom. Ale boli to veľmi pekné časy. A dobre padne, keď sa tie deti prihovoria, keď rozprávajú, keď povie, ale veď mi nevykajte. Veď ja som chodila do súboru, dobre to padne. Spomínate, hej? Áno. Takže... No a ešte, čo by som ako povedala, my sme robievali také súťaže vždy na konci školského roka. Podnik nás dosť podporoval, že sme mohli... Dostali sme také vecičky, či sa týkalo to už zošitov, alebo pasteliek, alebo čohokoľvek. Tak robili sme súťaže, deti sa dobre zabávali, bolo to dobré. Ja som zvykla nosiť knihy, či už básničky, alebo také krátke poviedky, a čo deti počúvali. Pekné spomienky. No lebo tie deti vystupovali napríklad na Medzinárodný deň žien 5 až 6 krát. Pre vybrané pracovníčky, pre najstaršie pracovníčky, bolo toho 5. A boli, potom boli až také unavené, no a my sme potom spravili to zábavné popoludnie. Tam sa hralo, súťažilo o ceny velikánske. No a to si oni tak odýchli jeden, potom mali nejakú prestávku týždeň a potom sa rezalo ďalej. Takže takto. Dobre. Bolo to. No. Jednoducho sa na to dívame tak, že pozeráme, je to záslužná práca, ako už to už musia hodnotiť druhý, aký je folklór a tak ďalej. To do toho nebudeme hovoriť, oni robia, čo môžu, lebo je... Možno, že aj deti sa trošku zmenili, že sú menej disciplinované, alebo čo, ťažko sa robí teraz s deťmi. No, určite každopádne je iná doba. Takže je iná doba, ale je to záslužná práca a dobre. Treba to vyzdvihnúť. Súbor Úsmev má 50-51 rokov, samozrejme aj vďaka vám. Na záver, čo by ste im teda do vienka možno ďalších 50 rokov zapriali? Ide o to, či sa nájde niekto obetavý, ktorý to bude robiť, lebo to je naozaj množstvo času voľného na úkor možno rodiny a ešte treba možno vyzdvihnúť pochopenie našich manželov, čo mali pre ten súbor. Lebo odísť, prísť z práce domov a utekať na pol štvrtú na skúšku každú stredu, keď bolo treba na niečo nacvičiť, tak sa v pondelok, stredu, piatok. Asi si vás veľa neužili. Hej. Tak. Takže takto. No len aby vydržali, pokiaľ sa dá, a aby rodičia tak tie deti viedli, aby boli disciplinované, aby si vážili, že tam môžu chodiť do toho súboru, lebo to je dobrý kolektív, takže to treba jednoducho si vážiť aj od rodičov. No takže detičky, aby boli také disciplinovanejšie, tie maličké sú zlaté a
tie staršie, no keď s nimi plieska puberta, to je ťažko. Tiež sú zlaté, ale no, trošku z iného pohľadu. Dobre, dámy, tak zapriali sme súboru úsmev, tak ja zase opačne za všetkých úsmevákov ja vám prajem, hlavne už pevné zdravie, nech sa vám darí a pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Ďakujem. Ďakujem.